Učila sa na tú chémiu? Nie. Však ja som bola minulé odpovedať, takže ak ma vyvolá, tak to nespravia aj tak, no. No dobrý deň, kuriatka. Som rada, že vidím všetkých, všetci sú prítomní. Ríško, teším sa, že ťa vidím. A ideš odpovedať, že? Či? Neviem, dneska mám to prísť. No. Áno, to je tá správna poznámočka. No tak trošku si vyskúšame, keď vás tu mám všetkých. Tak by som poprosila, minulé Olivia, trošku nevyšlo, tak poď. Mne sa páči Olivia. Isto krmených. No zošit moja, vždy nosíte zošit. Ukáž, čo tam máš. Aké zázraky popísané. Nech viem. A nemusíš sa zase až tak tešiť. Tak, Olivia, prichystala som ti takú jednoduchú reakčnú schému. Tak skús nám k tomu niečo povedať. Z čoho vzniká, ako. Nech sa páči. No dobre. Skúsi zoberať, aby si to doplnila výpočtom. Dobre, takže... Tu Môžeš začať aj od stredu, kľudne. Samozrejme, dobre. Tak toto je oxid uhličitý. Tak áno, keď tam si len vyberieme, že to C-čko, Očko. Dobre, tak to by bolo, dobre. Toto... Tak to bude isto kyslík. To bude isto chlor, áno, dobre hovoríš, dobre. Hej. No. A čo ten chlor potom? Vidím, že si sa pripravila ako zodpovedne. No, No, to už si nepamätám. Nepamätáš sa. No a s tým, čo ja teraz ako urobím? Ako si sa pripravila? Tak som si to čítala. No čítala moja, čítať nestačí. Musíme tomu rozumieť. No Olivia, nezdychaj mi tu. No Olivka, čo je toto? Tak to je hliník. No Olivia, tak toto celé bola ukážka toho, ako sa neučila si sa. V zošite tu čítam I am very interesting, very garden, ale to nie je chemická poznámka. A ako potom? Aké výsledky potom z tej chémie? Učiť sa, pravidelne sa pripravovať systematicky. No, píšem nedostatočnú. Mrzí ma to. No čo, Olivia? Čo mi k tomu povieš? Však ja som sa to učila a vy ste mi dali zlé otázky. Je to jasné, veď to je presne tá podstata, že zle formulujem otázky. No, mrzí ma to. Snad na budúce. No dobre, tak budeme pokračovať vo vzdelávaní, čo sme si zopakovali a to teraz využijeme pri príprave chemickej látky. O jej účinkoch si poviem potom neskôr. Teraz sa indikátorom pripraví látka, ktorou budeme potom pokračovať na budúcej hodine. No teraz poprosím, aby sme tento elixír odložili, Matuško. Takže jeden z účinkov tejto látky, ktorú sme si pripravili, je to, že stačí minimálne množstvo a spôsobí to, že človek zaspí. Dobre, tak ja vám ďakujem dneska za pozornosť a na budúce skúšam.
Dobre. Som doktora. A zase? Jaj, pomaly po jednom, áno. A kde si zase bola? U zubára si bola. Hanka, ty čo? Idem do doktora. Zase k doktorovi. Eliška, Ja neprídem. prečo? No zase vystala. Ale vzdelávať sa máme, Katarína. Ty čo? Donesem tie peniaze zajtra. Dobre, ale aj s príplatkom. Čaute, počúvajte ma. Viete, ako ma vyvolala Benčetová z tej chémie a dala mi 5 zas? Podľa mňa by si niečo za to aj zaslúžila, nejakú pomstu. Čo keby sme ukradli triedu Kiu? Normálne uspíme a zoberieme jej to. Jo. Yes, to je skvelý nápad. Áno, správame to. Kto to volá? To je Oli. Ideme kradnúť. Pome. Ahoj. Ty už vieš, čo máš robiť. Máš to? Áno, je to účinné. Ďakujem. Janka, prosím ťa, choď mi pre kavičku. No, jasne, zbehnem, hneď som naspäť. Ivka, poď mi prosím pomôcť. Na chvíľku. Idem, jasné. Ďakujem krásne za pomoc, Ivka. Nemáš za to, Ivka. Ja utekám hore, idem triedne zaniesť kávu.
odnesla som vám tú kavičku. Super, veď už som skoro zomrela. Páči sa, nech vám chutí. Ďakujem. Myslíte, že už spí? U mňa určite. Hlavne potichu. Vidíte ich? Nie. Skús sa pozrieť. Tam, kde sú fixky. Tišo. Tu sú samé písomky. Tu sú. Nie, nevidím to. Ale tá kniha tu nie je. Ona musí byť niekde inde. No, možno v sklade. Však nemáme kľúče. Pipety. To kde som? Už sa prebúdza. Čo sa stalo? No ahojte. Ja som prišla s takou vecou, zmizli mi kľúče. Rada by som vedela, či s tým nemáte niečo spoločné. Ale veď my sme... Stratila som kľúče, zrazu mi záhadne zmizli. My sme nič neurobili. Nemáte moje kľúče? A potom kde sú? Kde zmizli z učebne? No dobre si to rozmyslete, čo mi k tomu poviete. Aj Bože, konečne domov. Pozrite, už tu nie je. Poďme. Kde sú tie kľúče? Hľadaj. Mám ich. Máme ich, poď. Myslíte, že to tam bude? Dobrý
Guys, už musíme ísť. Myslíte, že to chytia? No určite. Mina, ja som zase zabudla alebo strátila kľúče. No iste budú zase v škole. Vraciam sa. A ako to, že je škola? Veď som dvere zamykala. Prečo otvorené? No, ja tie kľúče nemám, tak ja to už idem riešiť. Volám políciu. Hotovo. No, nič. Volám políciu. Dobrý deň, tu je gymnázium Nová Baňa Benčatová. Ja som strátila kľúče, ale začína sa mi to tak spájať, že asi mi bola aj ukradnutá triedna kniha, ktorá je školský dokument. No, ja teda akože už mám fakt toho dosť, potrebujem to, aby sa to riešilo. Ďakujem. Polícia Slovenskej republiky, ako vám pomôžem? Jasne, rozumiem. Môžem vás meno poprosiť? A vedeli by ste mi odpísať tú situáciu, čo nastala? Jasné. A miesto? Ďakujem, hneď som tam. Počkať chvíľku. To budú oni. No toto, idem si po vás.
čo to tam je. Bože, to sú policajti, čo ja teraz budem robiť? Fúha, no tak to musím ísť naplno. Najlepší hip-hop festival tu robí obor. Jak hovorí rozsadu, rytmus je kým pop. Mikiny šiltou chykap začetou. Pár nenávistných slov, vyslovených od nervov, čo nedajú nám spať. Pár sklamaných pohľadov a chraných zlou náladou, to opäť chceme vstať. Skúsme to posledný krát, nevral mi aký som, že mám chýb milión. Skús sa ma spýtať, máš ma stále rád, a ja ti dám odpoveď, že si pre mňa celý svet. Čo ty ku mne cítiš, násob 1000-krát. Won't you kiss me on the mouth and love me like a sailor? When you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe God, but I believe that you're my savior. No, she's dead, she's worried, but I'm drowning in this flavor. Get it dirty, sleep so I can see. Hate so way so long. Sleep so I can see. Hate so way so long. Všetky sexy ženy milujú môj swag. Všetky sexy ženy milujú môj swag. Nevral mi aký som, že mám chýb milión. Skús sa ma spýtať, máš ma stále rád. Right now, oh, won't you kiss me on the mouth? Love me like a sailor. When you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe God, but I believe that you're my savior. Nevral mi aká som, že mám chýb milión. Chcem sa ťa spýtať, máš ma stále rád. A ty mi dáš odpoveď, že ja som tvoj celý svet. Čo ty ku mne cítiš, znásob 1000-krát. Pán vodič, vodickým technickým vás prosím. Dobrý deň, počkajte sekundičku. No, čo
Počkajte, tu máme jednu kartu, druhú kartu. Čo chcete? Vodický? Vodický a technický vás poprosím. Viete čo, nech sa vám páči. To je vodický. A pán Adamík, čo také dneska tá rýchla jazda? Ale viete čo, to vôbec, akože... Technické oprávnenie vozidla vás poprosím. Technické, viete čo, tu by som to musel nájsť. Nájdem to, sekundičku. Ale fakt, pán policajt, ja som akože nič zle nespravil, neviem o tom. Nech sa páči, pán policajt. Ďakujem. Sekundičku. Bože, dúfam, že to bude v pohode, dúfam, že na nič nepríde. Počkať chvíľu. Však toto auto mi dneska nahlásili na krádež tej triednej knihy. Pán vodič, Áno, čo sa deje? čo ste dneska robili na obed? Dneska som bol doma, ja som nič nerobil. Určite, lebo presne toto auto mi dneska nahlasovali, že bolo súčasťou krádeže triednej knihy. Ale vážne, čo sa pýtate? Ja som naozaj nič nespravil. Prosím, vystúpte si z vozidla. Ale halo, čo sa stalo? Ale nič som nespravil, bol som doma. Ruky za chrbát vás poprosím. Ale Ruky za chrbát ja nič nebudem dávať. Čo som spravil? Pán vodič, tu sa oprite, ruky za chrbát vás poprosím. A čo som spravil? Teraz vykonáme prehľadku vozidla a zistíme, či ste to naozaj ukradli. A ja som... Fakt nič nenájdete. Fakt. Nič tam nie je. Ja som nič nebral. No pozrite sa, že tam nič nie je. Tam je len moje jedlo. Tam je len alkohol, nič tam iné nie je. Ale alkohol za volantom tiež nemusel byť, pán vodič. Vidíte? Nič tam nie je. Tak čo chcete odo mňa? Pán vodič, poprosím vás, vypnite si vozidlo. A čo sa Ste stalo? zatknutí z podozrenia krádeže triednej knihy. Ale ja som nič nespravil. Prosím, vypnite si vozidlo, pôjdete so mnou. Aj s takouto políciou. Nič tu nerobíte a ako... Na zachytovke máte právo na jeden telefón, tam si to môžete Ale čo som... Nič som nespravil. So mnou. Ale vážne, Poprosím vás, poďte so mnou, už budem musieť použiť silu. Tak ju použiť, pán policajt, ja som... Prosím, nastúpte si do toho vozidla. Pán policajt, okamžite si nastúpte do toho vozidla. Vy ma tu chcete byť? Nemám tu na vás celý deň, okamžite si nastúpte do vozidla. Ja som fakt nič nespravil. Pozor na hlavu. Misia je dokončená. My sme to dali. Dobre. Čo teraz ideme vydierať? Ideme, pošleme súradnice. Kde by si to mohla prísť zobrať? Čo hovoríš na toto? To vyzerá fajn. Čo mi zvoní telefon? Tobias. Čo to tu za číselka mi posiela Tobias? No nič. Ja nebudem už čakať na políciu, idem si to vyriešiť sama. Čo to tieto čísla znamenajú? Tak skúsim ísť po vlastnej osi. Vyriešime.
tak ja im dám. Takto mi skomplikovali celý deň. Zvedavá, čo z toho bude. Zasraň. Dobrý deň. Tak čo vy tu, pani profesorka? Už ste konečne prišli teda? A vy čo tu? Ja som dostala nejaké číselka na mobil. A vy čo tu? No máme pre vás jednu otázku. No. Tak teda, zapečatiť alebo nezapečatiť? V žiadnom prípade. No tak ešte raz teda. Zapečatiť alebo nezapečatiť? Nie. A prečo teda? Do posledného dychu sa učíme. Tak ešte znova. Zapečatiť alebo nezapečatiť? Dobre. Zapečatiť.